Ahojte, dobrého zdravíčka vám všetkým prajem, volám sa Jan Hubinský a opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia, tak ako vždy aj dnes duškom čerstvej vody pripíjam na zdravíčko nás všetkých, pretože dôvodom, prečo sa s vami aj takto na diaľku v krátkych príspevkoch stretávam, je dôvod, ktorý sa volá zdravie ľuďom, ktorému sa venujem už viac ako 30 rokov, či už formou konzultácií alebo besied, alebo prednášok, alebo mojich knížiek sa snažím odozdávať všetko, čo som sa ja mal možnosť v živote naučiť. A len vtedy, keď si budeme vzájomne prijať to najlepšie, len keď si budeme vzájomne pomáhať, aby bolo dobre nielen nám, ale aj tým druhým, sa môžeme znovu vrátiť tam, kam človek podľa mňa patrí, a to do pokojnej, spokojnej a zdravej spoločnosti. Dnes by som sa chcel vyjadriť na tému drog, pretože drogy vnímame mnohokrát len ako niečo, čo sa pícha do žily, alebo niečo, čo sa možno že šňupe nosom, ale tých drog je ďaleko, ďaleko viacej. Oni sa totižto delia na dve také hlavné skupiny a jedni sú tie legálne a jedni sú nelegálne. Samozrejme, že niekto musí z pozadia rozhodovať, že ktoré kam patria. A ja stále dokola opakujem, že alkohol, cigarety, hazard, drogy ako také ako ich poznáme, pornografia, stres, vysoko poškodené tovary, ktoré nachádzame vo svojich supermarketoch na to, aby sme ich zjedli, to všetko sú práve tie tzv. Legálne drogy. To znamená, že niekto sa zámerne stará, aby tieto drogy, alkohol, cigarety, klasické drogy, ako ich poznáme, pornografia, stres, vysoko poškodené potraviny a hazardné hry, o toto sa niekto stará, aby sa to sústavne dostávalo medzi ľudí, aby nám to otrávilo život, aby sme sa stali na tom závislí. A asi každý vie, odkiaľ vietor fúka, pretože fúka zhora. O toto sa starajú tí, ktorí na jednej strane všetko toto považujú v podstate za legálne drogy, ktoré si môžete kúpiť. V obchode si kúpite alkohol, kúpite si cigarety, môžete si ísť zahrať niekde do kasína, potom odtiaľ sa môžete ísť rovno obesiť, keď tam všetko prehráte. Pornografia je jedno z najväčších svinstiev, ktoré vôbec dostáva ľudí na mentálnu mizinu a ktorá nám vychováva mysle zvrátených ľudí, ktorí potom samozrejme viac a viac túžia po tejto závislosti a stávajú sa z nich častokrát pedofili alebo ľudia, ktorí znásilňujú a podobne. Ale napriek tomu, že vieme, že o toto sa niekto stará a dostáva to zámerne medzi ľudí a že sú to tí, ktorí sú tam hore, pretože vedia, že jednak z toho majú zisk a zároveň, keď ľudia majú potom problémy, z toho majú ďalší zisk. Ale my sa na tomto všetkom spolupodielame. My toto všetko podporujeme a je jedno, či niekto robí ako šofér, ktorý preváža alkohol, cigarety, je jedno, či niekto robí ako barman v kasíne, je jedno, či niekto je manažer, ktorý bičuje svojich ľudí k výkonom a k tomu, aby dosiahli to, čo si vlastne ten majiteľ firmy želá. Je jedno, či ste tí, ktorí vykladáte tie otravené potraviny do tých regálov obchodov. My spolupracujeme. To znamená, že jedna vec je, keď sa nad tým zamyslíme, že prečo sa dotuje tento bordel, jednoznačne cigarety, alkohol, škodlivé potraviny, tak ako mäso, mlieko, syry, ryby, vajíčka, to všetko je dotované štátom. Samozrejme, ten štát zase je dotovaný niekým.
A dokonca je to ešte aj označované za tzv. Základné potraviny. Keď sa jedná o nejakú zmenu, tak vždy oni to nazývajú, že základné potraviny. A ja sa pýtam, prečo sú práve dotované všetky tieto toxické veci, ktoré ľuďom škodia, a ten, kto to dotuje, má jasný zámer, prečo to dotuje. Pretože to za každú cenu potrebujú do ľudí napchať, pretože ste už mnohí počuli, že ani mŕtvy, ani zdravý človek pre túto spoločnosť, ktorá je nasmerovaná na zisk a dosahovanie veľkých obratov, tak ani mŕtvy, ani zdravý človek pre túto spoločnosť nie je dôležitý. Dôležitý je ten, ktorý niečo má, a ten, ktorý je sústavne chorý. Ten, ktorý je sústavne pod stresom a musí sa rozviesť. Ten, ktorý sa dostane na mizinu z toho stresu a musí prísť o svoj dom cez exekúciu a cez všetky tieto veci. To znamená, že napriek tomu, že tí jednotlivci v tých vysokých poschodiach, ktorí sa spájajú dokopy samozrejme kvôli svojej chamtivosti, sú jedna stránka tejto veci, pretože tí napomáhajú tým obrovským konglomerátom, ktoré idú za tým ziskom chamtivým spôsobom, či už sú to potravinové reťazce, alebo či už sú to farmaceutické reťazce a tak ďalej. A či už sú to lekári, nech je to ohromné množstvo ľudí, ktorí na tomto participujú, a my sme si zvykli, že je to normálne, že si podávame v obchode cigarety, že si podávame alkohol, že si podávame otrávené potraviny a tak ďalej. To znamená, že tí, ktorí to riadia z vrchu, je jedna vec, ale my sme tá druhá strana, ktorá môžeme tento stav hoci kedy zastaviť. My nie sme odkázaní na to, aby sme existovali na drogách, ktoré niekto vymyslel, že dokážu otráviť ľudstvo a držať ľudstvo v chorobách, držať ľudstvo v katastrofálnych trápeniach, držať ľudstvo tam, kde sa momentálne všetci nachádzame. Takže nie je to o nich, o tých niekoľkých jednotlivcov. Je to o nás, že my sme tomu podľahli. A tí, ktorí to organizujú, vedia jednu veľmi dôležitú vec. A tá dôležitá vec je, že ich najsilnejšia zbraň je strach, vyvolať v ľuďom strach za každú cenu. A vedia, že našou najsilnejšou stránkou je láska. Tí, ktorí sa tomu venujete energeticky, viete veľmi dobre, že láska ako energia je oveľa silnejšia ako strach. Preto jediné, čo oni môžu urobiť, je dostať ľudí jednak do zdravotných problémov, pretože tam ľudia začínajú mať strach o to svoje zdravie, o ten svoj život, a zároveň celkovo udržovať ľudí v strachu z politiky, z vojen, z toho, že človek nedokáže uživiť rodinu, že má stále nejaké problémy, že stále porušuje nejaké zákony, že stále proste sa tie zákony aj menia a tak ďalej. To znamená, že oni vedia, že potrebujú sústavne udržovať mašinériu strachu, to znamená, že na obrovskom počte ľudí, a sústavne nejaký strach vyvolať. Ale my dokážeme tento stav zvrátiť láskou. Niekto si možno myslí, že je to nejaký ezoterický dríst, ale už len to, keby sme sa my zamysleli nad tým, či sa máme radi. A keď by sme si odpovedali, že áno, tak otázka je, že prečo? Buď do seba, alebo niekomu druhému podávame alkohol, podávame cigarety, púšťame nejaké rulety v kasinách, necháme tam ľudí prísť o peniaze, obesiť sa, zastreliť sa, priviesť do nešťastia rodiny. Prečo sa prizeráme na to, že prevádzkujeme tu medzi sebou pornografiu, ktorá v podstate zaberá najväčšiu časť všetkých databáz, ktoré na tejto planéte existujú. Najväčšie množstvo zaberá pornografia, a verte, že to není robota bežných ľudí, ktorí chodia od rána do večera do roboty, ale že to je z toho poschodia vyššie. Lenže my ľudia tomu podliehame, my sa nechávame zlákať na tieto závislosti, my sa nechávame zlákať na tieto drogy, my sa nechávame nalákať cez rôzne letáky, ktoré nám predávajú toxický bordel, ktorý kupujeme nielen sebe v potravinách,
ale kupujeme ešte aj našim deťom. A toto nie je láska ani len samému k sebe. Pokiaľ by sme sa všetci nad tým zamysleli jeden jediný deň a otrhli by sme svoj zrak a svoju pozornosť od týchto toxických vecí, tak v tom momente by naša spoločnosť bola zachránená. Ja verím, že sú to veci, nad ktorými sa oplatí zamyslieť, pretože my nemáme podľa mňa ani veľa času a nemáme ani príliš veľa možností, okrem tej, že sa nad sebou zamyslíme a že tú myseľ dokážeme pretaviť aj do konkrétnych našich skutkov, ktoré budú konečne normálnejšie, ktoré budú uvedomelejšie, pretože len to nás môže priviesť k tej zmene. A tak, jak sa správne hovorí, že pokiaľ chceme vidieť iný, zdravší, lepší, krajší, múdrejší svet, no tak od koho môžeme začať, keď nie od seba? A moja otázka je, kedy príde ten čas, koľko ešte chceme čakať, koľko si ešte necháme zobrať z toho svojho zdravia, koľko si ešte necháme kvôli závislostiam ukradnúť z nášho majetku, z majetku tých našich predchodcov, ktorí nám tu nechali či zem, alebo dom, alebo niečo, čo sme zdedili. A vidíte, že tí, ktorí nás dokážu zlákať na tie závislosti od alkoholu, cez cigarety, cez otrávené potraviny, cez gamblerstvo, cez všetky tie veci, ktoré som už niekoľkokrát vymenoval, my sme tí slabí, ktorí podľahneme a necháme sa kúpiť. Takže verím, že si to uvedomíte a aby som uzatvoril tento môj dnešný príspevok aj pozitívne, tak tie zmeny sa robia tým, že sa ľudia stretávajú a že robia veci, ktoré sú pre nich pozitívne. Preto ja vás chcem pozvať na 2 pozvánky, ktoré si nájdete dolu pod týmto príspevkom. Pozrite si ich a budem veľmi rád, keď sa vrátime naspäť do zmýšľania, ktoré nás upozorní na to, že to, čo sa nám stalo prirodzené nie je. A naopak, to, čo sa dnes označuje za extrém, jesť ovocie, zeleninu, strukoviny, obilniny, piť vodu, tak to sú veci prirodzené a k tomu vás pozývam, k tomu som vám vytvoril 2 pozvánky. Verím, že si ich pozriete, verím, že sa uvidíme na krajších miestach, ako je nemocnica, lekáreň alebo cintorín. Takže vás všetkých pozdravujem, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa na stretnutia s vami. Na zdravíčko.